navštívil som Smile Clinic v Piešťanoch. Robili mi korunku jednotku. Pred chvíľou ešte to mám trochu umrtvené, ale cítim sa veľmi dobre. Už aj s provizorným zubom dočasným, ktorý som dostal, kým mi vyrobia korunku, som bol spokojnejší ako s ktoroukoľvek korunkou, ktorú som doteraz mal. Korunku nosím od 11 rokov, čiže viac ako 20 rokov. Veľmi dobrá starostlivosť pri zakladaní korunky, pri vyrábaní korunky. Ja hovorím, že to bola štandardná starostlivosť, taká, aká by mala byť. Ale poviem vám úprimne, s takou som sa ešte nikde nestretol a nad tou v úvodzovkách štandardnou na Slovensku je vysoko, vysoko nad. Vrelo odporúčam všetkým, bol som spokojný s obidvoma zubármi, ktorých som navštívil. Obidvaja sa o mňa starali veľmi dobre, boli veľmi milí, všetok personál, vlastne celý prístup tuto v Smile Clinic. Verím len, že zuby budú plniť svoj účel a ja ako herec si budem môcť s nimi ďalej zarábať.